Papier vraj šala ešte separuje nedostatočne a na komunálnom odpade by sa dalo ušetriť znížením frekvencie jeho vývozu. Vyplýva to z informácií, ktoré iniciatíva Spolu to dáme prezentovala na poslednom šalianskom mestskom zastupiteľstve. V decembri minulého roka vznikol v Šali projekt Spolu to dáme. Jeho cieľom je nájsť riešenia na zníženie nákladov na likvidáciu smetí v meste, teda dosiahnuť, aby mesto a jeho obyvatelia platili za smeti menej. Snažíme sa to vysvetľovať aj občanom, že separovaný odpad sa neplatí. To znamená, že aj oni sú účastníci toho, ako by si sami mohli teda šetriť vlastné peňaženky. Na poslednom šalianskom mestskom zastupiteľstve jeden z iniciátorov projektu informoval o doterajších výsledkoch ich činnosti a o ich zisteniach. Môžem konštatovať, že prvé výsledky sú tu. Separovanie plastu vyhodnotili ako dobré, separovanie papiera ako nedostatočné. Zistili, že v niektorých domácnostiach vraj ani neboli správne informovaní o princípoch separovania. Podľa ich pozorovaní sa však stav separovania aj vďaka ich osvetovej činnosti postupne zlepšuje. Z pléna zazneli viaceré pozitívne a oceňujúce reakcie na margo ich činnosti. Predovšetkým sa treba jednak Peťovi, jednak všetkým zúčastneným Gabike a predpokladám, že kopec iných ľudí je v tom zainteresovaných poďakovať za to, že ráno nevylezú o 6. o 7. do terénu a hrabú sa v smetiakoch. Ja by som sa tiež chcel poďakovať celej skupinke, ktorá toto robí. Zástupca iniciatívy Spolu to dáme predniesol aj viaceré návrhy konkrétnych riešení pre odpadové hospodárstvo mesta, ktoré by mohli pomôcť zlepšiť situáciu. Jedným z nich bol návrh znížiť frekvenciu vývozu komunálneho odpadu z rodinných domov z týždennej na dvojtýždennú. Je to takmer zbytočné, aby sa chodilo týždenne, lebo pri našich kontrolách zistujeme, že tie kuka nádoby tzv. Nie sú plné. Plné vraj boli len pri tých domácnostiach, v ktorých sa doteraz neseparovalo, teda nádoby zaplňal odpad, ktorý do nich vlastne nepatril. Prípadne pri takých domoch, v ktorých nádobu vykladajú až po dvoch alebo viacerých týždňoch podľa potreby. Zníženie frekvencie vývozu komunálneho odpadu by mohlo vykompenzovať zvýšené náklady súvisiace so zavedením separovania a vývozu kuchynského odpadu. Teraz budú režijné náklady zvýšené, nakoľko sa odváža kuchynský odpad a to by bola proste taká reciprocita toho, že niekde sa zvýšia náklady a niekde by sa tieto náklady mohli znížiť. Vedenie mesta avizovalo, že si nápad veľmi cení, no jeho konkrétnu realizáciu musí dôkladne zvážiť. Na jednej strane síce si znížime náklady, na druhej strane prirodzene každý sa bude snažiť o to, aby znížil množstvo smeti, tak aby mu stačil ten dvojtýždňový cyklus vývozu, ale tie smeti niekam pôjdu. Ak niekto vytvorí viac ako za jednu kuka nádobu za dva týždne, proste niečo sa s tými smetiami bude musieť stať. Gabriela Halánová, Televízia Krea.